Keď nás niečo bolí, hľadáme pomoc. A niekto to veľmi dobre vie. Na internete dnes nájdete zázrak na čokoľvek. Chceme sa zbaviť trápenia rýchlo a bez námahy. Bolesť robí z každého z nás dôverčivého človeka. A práve v tej chvíli nás niekto trpezlivo čaká. Stačí kliknúť, ale nie každý zázrak je tým, čím sa zdá. Viac ako 40 rokov na javisku. Ani neviem, koľko krokov som odchodil. Komédie, tragédie, padanie na kolená pred kolegyňami. Ale niečo to aj stálo. Bolesť mi ráno nedovolila ani vstať z postele. Vraj sa mám pohybovať a čakať. Ale kto chce čakať, keď ho každý krok bolí? A potom som to na internete uvidel. Prírodný prípravok, žiadna chémia. Desiatky hodnotení, kde ľudia písali, že po 2 týždňoch stali z vozíka. Aj doktor z Viedne to odporúčal. S trochu vyššou cenou, ale so zárukou vrátenia peňazí. Tak som to objednal. V prvé dni som čakal s nádejou. Každé ráno som pozeral do schránky a hovoril si, veď také hodnotenia nemôžu byť vymyslené. Potom prišla ďalšia správa. Balíček je na ceste, ale musím zaplatiť clo, že vraj inak ho vrátia. Zaplatil som. Balíček neprichádzal. Napísal som, nikto neodpovedal. A asi po 2 týždňoch stránka zmizla. Žiadny balíček ani zázračný liek neprišiel. Neskôr som zistil, že ani ten doktor z Viedne neexistoval. Fotky ukradli a recenzie si vymysleli. Mne sa to osobne nestalo, ale pokojne mohlo. Dávajte si pozor, prosím vás. Zázračné lieky, prípravky na internete neexistujú. Ak vidíte nejaké neuveriteľné výsledky, úžasné hodnotenia od neexistujúcich lekárov zo zahraničia, je to podvod. A pred týmto nákupom sa o tom radšej s niekým poradte, s niekým zo svojej rodiny, alebo hoci aj s lekárnikom. Dôverujte, ale overujte.